Como mai maluhia, como mai. Ahojte, ja som volám Martina a spolu s Milanom sme vytvorili toto krásne ajurvédske centrum na Smolickom zámku v úpetí Malých Karpát. Som tvorkyňa týchto pobytov a takisto aj terapeutka. A veľmi rádi by sme vás pozvali práve dnes sa pozrieť, čo všetko sa u nás na tomto ajurvédskom pobyte deje. Si páči, poďte sa pozrieť. Como mai, maluhia. Ďakujem za zavolanie, tešíme sa na vás. Volám sa Veronika, som váš prvý kontakt s našim ajurvédskym rodinným centrom na Smoleneckom zámku. Na základe vašich požiadaviek a potrieb vám nastavím pobyt Šitinamír Bán, tak aby ste sa zharmonizovali na tele a aj na mysli. Volám sa Monika, som ajurvédská konzultantka. Cieľom ajurvédskej konzultácie je zistiť, aký ste typ, čo je pre vás prirodzené a zistiť, či ste v nejakej disharmonii. Potom vám vieme čo najefektívnejšie nastaviť pobyt v sama Slovenska. Meditácie a takisto terapie mysle zažijete na ajurvédskych pobytoch u nás so mnou. Tak, aby každý z vás alebo každá z vás prišla k svojej vnútornej harmonii a pokoju, ktorý je tak veľmi dôležitý a našli ste samých seba, lebo to je teraz v tomto svete tá naša priorita. Takže teším sa na vás. Ahojte, som Iris, som lektorkou ajurvédskej jogovej terapie a budem mi cťou vás prevádzať v priestoroch Smolenického zámku na nádherných ajurvédskych pobytoch Sanasoma Ajurvédy. Teším sa na vás. Como mai maluhia, como mai, como mai. Alboan, vítajte sa na Smysfár. Ja som Van Sosinánsky ajurvédsky terapeut. Welcome. On earth, may peace prevail. On earth, may peace prevail. On earth, Naše pobyty sa odohrávajú v lone tejto prekrásnej prírody. Tvoríme ich s rešpektom a s pokorou ku každému z vás. Prichádzate k nám unavení manažeri, ženy, ktoré si potrebujete oddychnúť, dokonca aj celé rodiny. Tak, aby ste našli samých seba. Tak, aby ste cítili harmóniu tela i duše. A hlavne, aby ste vyskúšali, ako vonia puti Sri Lanka. Takže tešíme sa na každého z vás. Como mai, maluhia, como mai, maluhia.